Premierul slovac Robert Fico contestă abordarea majoritară a Uniunii Europene în relațiile externe. În cadrul unei conferințe de presă dedicate summitului de la Bruxelles, șeful guvernului de la Bratislava a declarat că nu consideră Rusia un dușman de moarte și a pledat pentru parteneriatul economic cu China, avertizând împotriva protecționismului artificial. Vă invităm să vă abonați la canalul nostru, să oferiți o apreciere și să distribuiți acest material pentru a susține analizele noastre. Vă mulțumește echipa Jurnal Info. V súvislosti s Čínou a konkurencieschopnosťou Únia stále viac hovorí, ako koná. Jedna vec je teda zabezpečiť, aby európske firmy vedeli konkurovať tým čínskym, a druhá, popri tom sa teda ale vynára aj otázka, či by Únia nemala sprísniť svoj postoj voči Číne. V akom duchu sa teda niesla táto včerajšia debata, či je zhoda medzi členskými štátmi? Pani rektorka, nepozvala všetkých za nepriateľov. My už máme vyhlásili sme, Ešte raz. Nemôžeme mať všetkých za nepriateľov. Nie ja nepovažujem Rusko za smrteľného nepriateľa, ale zdá sa, že Rusko je pre Európsku úniu smrteľný nepriateľ. Ideme teraz sa pustiť do Číny. Dobre, samozrejme, že si musíme chrániť svoje vlastné záujmy. To je úplne v poriadku. Ale ja som vám dal príklad z tej hlinikárne, kde to je naša hlúposť. To nemá nič spoločné s Čínou. Jednoducho Čína zistila, že sme prestali vyrábať hliník, lebo sme hlúpi, no tak samozrejme nám ho dováža. A my ho musíme kupovať, lebo sa ho nedostatok, alebo nevieme ho dostatok vyrobiť na území Európskej únie. Musíme ísť samozrejme viacej do výskumu a do vývoja. Musíme jednoducho rozmýšľať, do akej miery sme schopní nahrádzať určité produkty, ktoré z Číny prichádzajú. Včera boli zverejnené šokujúce štatistiky o podiele, čo všetko Čína je schopná vyrobiť, čo všetko je schopná vyviezť do sveta. Ja vnímam Čínu ako partnera, ako príležitosť a nie ako nepriateľa. Ja verím, že takto by sa mala postaviť k Číne aj celá Európska únia. Pán premiér Andrej Matošák, denník Pravda, taká proste doplňujúca vec k tomu, čo ste hovorili o tom stretnutí vlád medzi Slovenska a Ukrajina. Vlastne v Jerevane ste vravali, že by to mohlo byť do konca júna, čiže sa to posúva. Áno? No, a momentálne sa to posúva, áno, pretože ten program je taký, aký je. Teraz to nemá nič spoločné s tým, že jednoducho hľadáme vhodný termín, ale je politická dohoda, že vláda bude, to je pre mňa dôležité. Hľadáme ešte miesto. Sú 3 lokality, o ktorých sa bavíme. Bratislava, Kyjev a Lvov. Hľadáme niekde nejaké riešenie. A tá otázka druhá, čo sa týka MFF, teda rozpočtu. Viem, že nebudete určite prezrádzať nejakú negociačnú taktiku, ale chcel by som sa vás opýtať, kde možno vidíte priestor na to, aby od niektorých tých požiadaviek, ktoré máme, a nejakým spôsobom ich prezentujeme, kde vieme možno ustúpiť, lebo v konečnom dôsledku asi budú musieť ustúpiť všetci. Áno, určite bude musieť ustúpiť každý, s vami súhlasím. My sme ale súčasťou takého spoločného hnutia v rámci Európskej únie. My nestojíme teraz niekde sami a nebúchame po stole, že keď toto nebude, tak nebudeme podporovať rozpočet. Sme súčasťou skupiny, ktorá má 16 krajín. 16 krajín, čo je väčšina zo všetkých členských štátov Európskej únie, kde máme rovnaký názor na význam kohézie, teda odstraňovania regionálnych rozdielov a spoločnej poľnohospodárskej politiky ako tradičných politík. S touto skupinou sa pokúsime nájsť kompromis s tými, ktorí majú na to iný názor. Ale áno, kompromisy budú nevyhnutné. Len znovu chcem zdôrazniť, nejdeme do toho sami. My sme boli iniciatórmi dokonca, pamätám si, v niektorom z mojich predchádzajúcich volebných období alebo vládnych období sme robili v Bratislave skupinu priateľov. V ktorom roku? 2016 sme robili skupinu priateľov kohézie. 2012 vlastne. Áno, existuje tá skupina, takže toto je cesta nášho presadzovania záujmov, lebo vieme, že sami nepresadíme nič. A plus V4. V4 má v tomto úplne rovnaký názor. Všetci 4 sme sa stretli na koordinačnom stretnutí včera u talianskej premiérky a toto bude nepochybne aj predmetom rokovania v Budapešti 23. júna zasadnutie V4.